Ahojte, chcel by som odprezentovať 3 modelové situácie, ako sa dá pokladnička Basic a pokladnička Plus využiť. Teda 2 príklady budú z pokladničky Basic a jeden príklad bude z pokladničky Plus. Dobre, tu už máme pokladničku Basic, základný model a máme tu nejakých chalanov, ktorí chodia na nejaké tréningy, 13-ročný, 15-ročný, týždeň 1, týždeň 2 už je pomaly za nami. A chcel by som teda spraviť to, že chalani 13-roční už majú za sebou tretí týždeň, chcem im poslať informáciu o tom, že teda boli, tak toto si prekopírujeme, vytvoríme novú teda platbu pre 13-ročných chalanov, vytvoriť kópiu, OK, to mi vytvoril nový file, je to tretí týždeň, čiže chalani 13T3, áno, to sedí, tento si tiež premenujeme na tretí týždeň a variabilný symbol sa zmení z druhého týždňa na tretí týždeň. Aký logiku variabilných symbolov si zvolíte, to je úplne na vás, ale všetko ostatné už je v poriadku. Môžeme zároveň povedať, že čo ja viem, Maťko a Matúš neboli na tomto cvičení, tak ich stade vyhodím, aby nedostali mail za niečo, čo necvičili. Ale dajme tomu, bol tam ešte nejaký Roman a ten dostane tiež e-mail. Variabilné symboly sú v poriadku. Všetko je v poriadku, skontrolujem si, poslal e-mail. Takéto ľahké je teda vytvoriť si nejaký event a poslať užívateľom e-maily. Mám tu aj informáciu, kedy som tieto maily odoslal. Čo je dôležité, keď sa pozriem do svojich odišlých mailov, tak tu sú tie maily. QR kód. Keď som si zosnímal ten QR kód mobilom, tak si to viem overiť, že naozaj to je na 8 eur, variabilný symbol, číslo účtu moje a tak ďalej. Aj táto informácia. Dobre, to bol prvý príklad. Takýto jednoduchý a rýchly. Druhý príklad je zo života. Mali sme rodinnú stretávku, kde sme sa stretli viaceré rodiny, všelikto všeličo platil, spravil sa rozpočet nakoniec, aby to bolo teda každý, kto mal koľko čo platiť a dopadlo to tak, že väčšina mala platiť mne, tak som si dal ľudí k tomu e-mailové adresy, k tomu, kto mi mal koľko vrátiť za stretávku. Rozposlal som e-maily, ľuďom e-maily prišli a ja som si v tomto prípade, už tu je ukážka toho, že som si stiahol výpis z účtu. Ja mám mBank, čiže mi to stiahol v takejto forme. Z opisu operácie som si zároveň musel vytiahnuť variabilný symbol jednoduchou funkciou a to som si dal potom vlastne do prepočtu, že viem, že teda variabilný symbol je v stĺpci F, suma je v stĺpci E, čiže tu som si napísal FE, keby som si sem napísal F, tak tam mi stiahne variabilné symboly, ale ja som proste potreboval mať variabilný symbol v stĺpci D, čiže to sú detaily, ale v princípe teda mám tu už aj hodnoty a v prehľade už vidno, že kto mi zaplatil a že teda, že Ferko ešte zaplatí. Čiže to je také celé kolečko ukázané. Hej, ľahko som si nahádzal ľudí do tabulky, dal som k ním sumy a poslal som maily. To bolo všetko. Následne si ľudia otvorili mail, poslali mi cez QR kód platbu a ja to už mám na účte. Mám aj prehľad o tom, kto mi zaplatil, kto mi nezaplatil. Dobre, to je koniec druhej veľmi krátkej ukážky. A posledná tretia ukážka je už do škôlky. To je pokladnička Plus. Tam si predstavme teda, že už je to celé nastavené. Celý tento súbor nastaviť môže trvať na začiatku školského roka chvíľu, pretože treba naozaj vyplniť žiakov, treba vyplniť všeličo. Tento úvodné nastavenie samozrejme spravím v kooperácii so škôlkou, ale teraz si predstavme, že už je školský rok a teraz pani riaditeľka chce, alebo zástupkyňa chce teda posielať rodičom už platby, tak si iba otvorí prvý sheet, skontroluje si, či je teda či tu je vyplnená správna trieda, mesačná platba mesiac september 09, škôlka, poplatok, keď si všimne, že poplatok nie je 15 eur, ale by mal byť viac, tak si môže označiť všetky tieto šíty, tieto taby, lebo to je asi všade to bude viacej, bude to 25 eur. A teraz sa vo všetkých týchto taboch zmenila hodnota na 25 eur. 25 eur.
ale teda septembrovú platbu a tu si ešte nastavím dátum splatnosti. Takže keď je všetko vyplnené, posielame e-maily. E-maily sú poslané, opäť máme informáciu, kedy boli tieto maily poslané a takto prejde učiteľ zároveň ešte, lebo potrebuje takisto poslať za druhú a opäť si skontroluje druhá a mesačná platba september škôlka, zase nesprávna hodnota. Takisto by som si označil všetky mesiace a nastavil tam správnu hodnotu 20 € a posielame opäť maily všetkým žiakom, všetkým teda rodičom žiakov. Výborne, e-maily poslané a takisto za tretiu A, hej. To je teda takto ľahko sa posielajú platby. Tie klasické mesačné sú jednoduché. Teraz si predstavme, že druhá A zrazu má divadielko, má tam, dajme tomu, Janko Hráško, divadielko. Takže si poďme pre druhú A vytvoriť divadielko. Máme tu akcie. Druhá A má divadielko Janko Hráško. Môžeme dať Janko Hráško. Ideme ku druhej A, nech to máme pokope. Druhá A, môžeme napríklad toto si nakopírovať. Nazveme to, že div Jan Hráško. A teraz si... Bola to druhá A, bolo to divadielko, akcia bola Janko Hráško. Dajme si to sem. Mesiac, poplatok je, že divadielko Janko Hráško. A poplatok 4 €, splatnosť 5 dní je v poriadku. A ešte si pozrime, že vieme, že tam, čo ja viem, Gandalf tam nebol, tak tam dáme N. Arwen tam tiež nebola, Elrond tam tiež nebol, Galadriel tam tiež nebola. Hej? Takže týmto sa maily nepošlú. A keď je všetko pripravené, poslať e-maily a je to vybavené. A je to hotovo. Že takýmto spôsobom sa dajú posielať jednoducho e-maily všetkým rodičom zúčastnených detí na jednotlivé akcie alebo s mesačnými poplatkami alebo s poplatkami krúžkov. Ďakujem pekne za trpezlivosť a toto a ak sa vám teda tento produkt páči, budem rád, ak sa mi ozvete. Ďakujem.